príjemný dobrý večer, príjemnú zábavu a teším sa na príjemné stretnutia počas budúceho roka. Ak dovolíte, urobili sme na tento rok jednu zmenu a rád by som vás hneď na úvod poinformoval, že v rámci jednotlivých kategórií a disciplín motocyklového športu, ktorý zastrešuje Slovenská motocyklová federácia, budeme pozývať na pódium na oceňovanie osobnosti. Celú reprezentáciu osobnosti, ktorá odozdávala ceny v tejto kategórii. Ešte raz, Peter Báš. I zostaň. Dobre, ideme. Ale niekto tu je plošet, ešte chvíľočku zostaňte. Ponáhľate sa. Do rána sme to. Dobre, tak ja to veľmi rýchlo zbehnem, pretože máme tu aj plaketu Marianovi Sentandrášnemu, členovi športovej komisie. Aj s poďakovaním za prínos k vedeniu celej disciplíny. Ďakujem pekne, nech sa páči, nezabudnite si fľaše, nezabudnite si skladené odmeny, ocenenia, ktoré... disciplíny, ktorou je Marián Duchoň. Takže Marianovi takisto venujeme ďalšej činnosti a verím, že pri motokrose ho ešte uvidíme ako osobnosť, ktorá bude odovzdávať svoje skúsenosti. Ďakujeme pekne. Zároveň poprosím, aby sme odovzdali aj ďakovnú plaketu osobnosti disciplíny, ktorou je nepochybne Vladimír Kotaj, najúspešnejší, ako som pred chvíľočkou čítal, jazdec z Trialu. Bola to krásna cena, prevažne sklenená. A chlopie kráne, držíme palce v budúcej sezóne. Všetko dobre, pekný večer. Pozícia týchto dvoch pánov, ktorí stojí vedľa seba, je v niečom veľmi, veľmi symbolická. Ešte raz, všetko dobre. Tak, priatelia, držíme palce v rámci Enduro a Rally súťažnej disciplíny. Všetkým možno máme pekný večer, príjemnú zábavu v našej spoločnosti. Dúfam, že sa bude cítiť dobre ako každý rok. A ja len doplním, že pripravenú cenu sme mali aj pre veľkom
tohto tým dlhoročný úspešný organizátor národných a medzinárodných podujatí Enduro a Rally v sezóne 2019, organizátori medzinárodných majstrovstiev Slovenska i Európy Enduro a seriál regionálnych podujatí Country Crossu. Pošleme plaketu, ale rozhodne toto sú naši úspešní reprezentanti. Ďakujem pekne. Celých 10 rokov, čo sme to robili. Ďakujem vám za pozornosť. Uvidenia.